poprosím veľký potlesk tohto zoskupení Anomis. Pyrotechnická show v rámci 19. ročníka balónovej fiesty. Naozaj veľká vďaka. Ja si myslím, že takúto ústnu vodu by mohli začať predávať. Už je naozaj veľmi rýchla, dokonca aj žiadne toho tepla. Takže, milí Košičania, som veľmi rád, že ste tu. Teraz taká technická vec. Poprosil by som vás, aby si trošku dali svoje veci. Poprosím, aby ste opustili priestor, ktorý je vyhradený, čiže sa musíte presunúť na opačnú stranu týchto zátaras, pretože vidíte, že sa nám tu... Takže ďakujem veľmi pekne, chcel by som poprosiť, neviem, či nám vníma Mirko, poprosím Mirko presne tú stranu za tebou, tých z vás, ktorí nás vnímate pri balóne, ktorý sa momentálne nafúkuje, poprosím, aby ste išli trošku ďalej, pretože také odporúčanie od organizátorov, či budete ďalej, tým budete lepšie vidieť, takže ja si myslím, že optimálne